Viete si vybaviť takého toho učiteľa alebo učiteľku z vašej minulosti, ktorá proste pre vás reprezentovala alebo reprezentoval taký ten pilier, takú istotu, také, že k tejto osobe vzhliadam a veľmi som vďačný, že mám práve takéhoto učiteľa. A na druhej strane určite máte aj príklad opačný, kde tie pocity boli úplne odlišné. A tak ja dúfam, že deti, ktoré vychovávame našou Helen Doron metódou a ktoré k nám chodia, že s odstupom času budú na nás spomínať práve cez tú pozitívnu stránku. Wow, tá Veron, alebo Vicky, Víra, Heňa, Katka, Janka proste sa stali pre mňa niečím takým veľmi dôležitým v tom mojom detskom živote. To je náš cieľ, vytvoriť v živote vášho dieťaťa spomienky, krásne zážitky na tých hodinách a hlavne taký ten pocit, že tu sa cítim bezpečne, tu môžem trénovať tú angličtinu bez toho, aby sa mi niekto vysmieval. Tu proste je to prostredie, kde môžem rásť. Takže to je taká tá naša túžba pre vaše dieťa. My teda pilne pracujeme na tom, aby sme vás nielen prilákali k nám, ale aby sme si vás aj udržali a aby sme boli tým svetlom v živote vášho dieťaťa a takouto príjemnou spomienkou aj do budúcna na pani učiteľku angličtiny, ktorá bola úplne iná ako všetky ostatné.